Bang, vidíte to videa, ja som Niky, dneska to bude predstavovanie top 10 knižiek, potom bude jeden lost, čiže ich je 11. Dneska je to so mnou môj kamarát Bezzuby a môj ďalší kamarát Luskáčik. Budeme vám predstavovať top 10 kníh, dúfam, že sa vám budú páčiť. Takže toto je prvá. Áno, neviem, páčia sa mi veľmi draci. Je dosť hrubá, preto začneme od tých najhrubších. Áno, mne sa veľmi páči, nie je tu nejako extra veľa tých ilustrácií a táto celá kniha má dokopy má 323 strán, ak neveríte, tak sa pozrite. Áno, takže je dosť hrubá. Dobre, ako ďalšia kniha je táto. Ako som už vravela, mám veľmi rada drakov, takže ako si zmením ďalší osud od Cressida Covil alebo Dračie údolie, jazda v búrke od Salamanda Drake. Je to tiež taká hrubá kniha, táto má celkovo strán 307, či? Áno, tu nejaké vecičky k drakom, áno, asi niečo. 309 strán. A táto, ako zmení dračí osud, má 254 strán. Áno. Dobre, ďalšie, to boli prvé 3, to ďalšie. Ďalšia kniha na 4. mieste je trošku staršia. Je to Princ a škovránok od Vali. Má celkovo 317 strán. Veľmi rád ju čítam. Mojej mami to bola obľúbená kniha. Takže ďalšia kniha je Čarodejnica Lily v cirkuse od vydavateľstvo. No ako vidím, tak tu ani není nejako. No knih, ktorý je vydavateľstvo, ale však nevadí. Áno, toto je Lily, ona je čarodejnica, teda má knihu, ktorej čaruje a má aj draka. To je jej brat Leon, ktorý vždycky prekopnú ďalej niekde, ale nikto netuší, že dokáže čarovať. Dobre, ako ďalšia kniha je Zuzanka a jej pes. Toto je Zuzanka, ktorá snívala psíkovi, lenže rodičia ho nedovolia. A ako to dopadne keď štenia ďalšie na povahu, ktoré neposlúcha. Áno, toto je také trošku, jak to povedať, detské, pretože na každej strane sú ilustrácie, písma je veľké. Áno, takže celá knižka, tie príbehy sú v každej knihe. Ja mám časti 3. Toto je ďalšia časť. Zuzanka a Malý host, to je jej braček Fero. A to je jej bratranec, ja neviem, čo je to jej. A tak. No a tiež sú to vlastne takéto príbehy. No, počkaj, toto vám musím ukázať, Trollface. Áno, takže to je normálne. Zase áno, nič extra. Zuzanka u cukrára. No, ako vidíte, sú to takéto tu je moja tretia časť, tých častí je dokopy 7, Zuzanka a jej ďalšie príhody, Zuzanka na výlete, Zuzanka na brehu jazera, Zuzanka na prázdninách a tieto 3 mám. Áno, takže toto je tiež, vlastne išla na korčuliarskú súťaž, ale bohužiaľ Trollface. Ako nechápem, jak sa toto môže povedať tomuto. Áno, ale nakoniec Zuzanka vyhrala 2. miesto. Našťastie. Tunak sa Zuzanka zaľúbila do tohto chlapca, pretože zachránil mačiatko, ale za to tento riaditeľ mu zakázal liesť na strom, ale Zuzanka mu vysvetlila, že sa to môže. Ale Tunak už chodí s iným dievčatom a Tunak už plače. Áno, sú to také príhody. Áno.
Odporúčam túto knihu, veľmi sa mi páči, takže OK, určite si kúpte. Ďalšia kniha je Určite radi maškatíte, tak som vybral túto kuchárskú bibliu. 1000 receptov, áno. Áno, je tu veľa sladkých, nesladkých, slaných jedál, takže si úplne môžete vybrať. Puskaček by zjedol aj knihu. No, dobre, ďalšia kniha, teda môžem vám tuto niečo povedať. Môžem vám poradiť nejaké... ťažké je to pretočiť. Môžem vám poradiť niečo, ak by ste si chceli niečo dať a nevedeli by ste čo. Sú všelijaké džemy a čokoládová natierka. Nutella. A však tu si teraz kúpim v Tesku za 2 eurá, ne? Toto ešte také máme. Aha, nemám broši. Brioška s rozienkami, suroviny sú... Vidíte na to. Áno. Postup je takýto. Áno. Takže niečo extra. Dobre, takže to je 1000 receptov. Určite si kúpte ďalej. Sú táto kniha Neľútostné predátory. Veľmi ju rada čítam. Prečítal som minimálne už miliónkrát. Milujem zvieratá, určite každý máte radi zvieratá, ale niekedy je to aj fuška ustrážiť. Áno, takto, všeličo je tu popísané o ňom. Mne sa táto kniha páči veľmi, ale, čo povedať? Mne to stalo, že na tej hnusnej stránke alebo lúskačku má z nej panický strach. Vidíte, a ako žere had myš. Určite vidíte, že tunák má takto hlavu. Áno, a tu je telo myši. Tunák má už iba nohy a tunák je už iba chvost myši. Takže mňam. A tak to vypadá, takýto je dlhý had. Obor z Južnej Ameriky. Váži viac ako 200 kg. A toto je roztrhnutý pitón, vidíte? OK, ďalej je žaba. To je kôrnatec a tento. Toto myslím, že asi nevidíte, ale môžem vám to ukázať. Tak to je hlava gazely, uši, rohy a kopytá. Dúfam, že to vidíte. Tu pozrite, zebra sa ide napiť, jak pije, krokodilu šmatne, dajú do vody a papá. A pri takomto lovení si určite loví aj raňajky, aj obed, aj večeru. No možno aj olovrant, aj 10. Ak sa mu teda bude. Tunak je dravec. Áno, urobil opicu, hoci neviem odkedy sokol, alebo čo to tam je. Jedia opice, ale všetko dobre. Tunak máme bodec škorpióna. Áno, takže... vidíte, cece mucha, áno, najväčší. Najhorší zabíjací teda. Marko, ticho. No a vlastne, vidíte, takto dokážem... Čo robíš, Bože? Tak, a toto je moja posledná knižka. Donesieš ju prosím luskačík? OK. Moja obľúbenejšia knižka je Chvíľu malá, chvíľu veľká. Viola súrne potrebuje psa. Určite si kúpte, majú 3 časti. Ešte je tu Viola sa zmenšila. Áno. A potom je ešte jedna časť, to je Viola Superstar. Toho som ešte nečítala. Tuto som podarovala luskačíkovi narodeninám. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Bolo to 10 kníh, teda aspoň pre mňa. Tak, určite si ich kúpte. Ahoj!